je účel a tým je uplatnenie výsledkov komunálnych volieb zostať orgánom obecnej samosprávy a vytvorenie podmienok pre zabezpečenie plynového chodu orgánom obecnej samosprávy v nadchádzajúcom funkčnom období, a to v súhľade s tým zvolený starosta a zvolený poslanci obecného zastupiteľstva zložia na tomto zasadnutí zákonom predpísaný slub a dôjde tak k vystriedaniu vo funkciách najvyšších orgánov našej samosprávy. Ako za usúvateľku dnešného ustanovujúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva určujem pani magistru Máriu Zajecovú. Za overovateľov zápisnice určujem pani magistru Zuzanu Bednárovú a pána magistra Martina Krajcera. Teraz poprosím pani magistru Máriu Zajecovú, predsedkyňu miestnej volebnej komisie, aby informovala o výsledku volieb do obecného zastupiteľstva a výsledku volieb starostu. Vážené dámy, vážení páni, dovoľte, aby som vás informovala o výsledku volieb do orgánov samosprávy obci Horský Svätý Juraj. Voľby do orgánov samosprávy obcí sa konali 29. októbra 2022. V týchto voľbách si občania volili starostov obcí a poslancov do obecného zastupiteľstva. V našej obci bol celkový počet osôb zapísaných v zozname voličov 1307. Volieb sa zúčastnilo 716 voličov, to je 54,78%. Počet platných hlasovacích lístkov pre voľby do obecného zastupiteľstva bol 698 a počet platných hlasovacích lístkov pre voľby starostu bol 707. Za starostu obce bol zvolený Juraj Smolár, ktorý získal 234 hlasov. Do obecného zastupiteľstva v Božskom Svetom Jure bol zvolený Oliver Hronkovič, nezávislý kandidát, 479 hlasov, Ľubica Urová, nezávislá kandidátka, 455 hlasov, Tomáš Trakár, Smer sociálna demokracia, 398 hlasov, Petra Smolárová, nezávislá kandidátka, 359 hlasov, Milan Čermák, nezávislý kandidát, 354 hlasov, Peter Vok, nezávislý kandidát, 345 hlasov, Martin Kaiser, republika, 344 hlasov, Zuzana Obernaujová, nezávislá kandidátka, 283 hlasov, Rastislav Štrbecký, Smer sociálna demokracia, s počtom hlasov 263. Kandidáti, ktorí neboli zvolení za poslancov obecného zastupiteľstva v Božskom Svätom Jure, sú náhradníci v poradí podľa počtu získaných hlasov. Zároveň dovoľte, aby som mene celej volebnej komisie pánovi starostovi a zvoleným poslancom zablahožala a popriala veľa pracovných úspechov. Teraz poprosím novozvoleného starostu, aby zložil zákonom predpísaný sľub. Prosím, vás postavte. Sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti ochraňovať záujmy obce a Slovenskej republiky. Ústava Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecné záväzné právne predpisy budem pri výkone svojej funkcie starostu uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Sľubujem na svoju čest a svedomie,
že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy obce, dodržiavať ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecné záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca obecného zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Obecné
riaditeľstvo Božského svetomíre podľa paragrafu 15 zákona by som zjavil mandátovú komisiu zložení poslancov Milan Čermák, magister Martin Kaiser a Rastislav Štvrtecký. Vymedzuje úlohy mandátovej komisie na sobí. Poverie zloženie súdu novozvoleného starostu a zloženie súdu poslancov novozvoleného obecného zastupiteľstva, kontrolu úplnosti podpisov pod textom zákona predpísaného súdu, zistiť prípadnú prítomnosť nezlučiteľných funkcií na základe účastných vyhlásených voľných funkcionárov a podať o výsledkoch správu ustanovujúceho zasadnutí obecného zastupiteľstva. Ktoré sú nezlučiteľné s funkciou poslanca obecného zastupiteľstva.
Celkovo počtu troch členov mandátovej komisie vám chcete slúžiť, už sa prečíta. Ďakujem pánu Martinovi Krajserovi, poslancu poslancu Česov, za prečítanú správu. Takže ja vám predlžím mandát. Obecné zastupiteľstvo Poľskom Svetom Jure vedie na to vysoký volieb do orgánov samosprávy obce, predloženú správu mandátovej komisii. Konštatuje, že novozvolení starosta a poslanci novozvoleného obecného zastupiteľstva zložili a podpisom potvrdili zákonom predpísaný slúb. Dávam hlasovať, kto je za tento návrh. 9 poslancov bolo za, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Ja povedali, ne, ale my sme mali v budúcnosti prejavať, ne?
všetky, ktorí mi dali dôveru v týchto voľbách. Ja, keďže nemám pripravenú žiadnu reč, ja by som pozadila poďakovať a povedať jednu jedinú vec. Čaká nás jedine spolupráca a tvrdá práca. Nič viac, nič menej. Ďakujem. Ďakujem, Petr, odpoviem, poprosím Oliver Matviča. Čo na náš vôbec vykonáme.
spoločné, takže dúfam, že sa zhodneme na určitých cieľov, ktoré chceme vykázať. A viem tomu, že aj dúfam, že sme to rozumní ľudia, ktorí dokážeme aj vládať nejaký kompromis, aj nejakú hranicu, že sa dokážeme dorovnať. Takže dobrý večer prajem, moje meno je Zuzana Oppenhagerová, nie som rodina Juránka, som tu ale žijúca už 20 rokov, myslím si, že viacerí ma poznáte aj z pozície Juránku, ktorý vediem a môjim cieľom vždy bol a bude, aby sa dedina posúvala niekam dopredu. Čo to bude konkrétne znamenať, myslím si, že je to asi v našich všetkých spoločných rukách, takže ja verím, že sa to pohne.
dobrovoľné veci. Hej, orgán samosprávy. A keby to bude zverejnené, a kde to? Tak ja myslím, že do konca mesiaca by to mohlo byť zverejnené, a bude to zverejnené na obecnej stránke. Ďakujem. Dobre, chce sa ešte niekto prihlásiť? Niečo? Bolo tam? Ak nie, tak ukončujem dnešnú oficiálnu časť ustanovujúci zastupiteľa obecného zastupiteľstva. A týmto vás pozývam na také menšie občerstvenie. Môžeme ešte ďalej podebatovať, či so mnou alebo s poslancami.